Hlboký nádych a výdych. Nádych a výdych. Občas zabúdame správne dýchať. Roztiahnuť poriadne pľúca a cítiť, ako sa naše telo okysličuje. Najlepšie je to v prírode a v zime. Vzduch je čistý, nabitý časticami, ktoré pomaly hlásia jar. Prijali sme pozvanie medzi skvelých ľudí, ktorí hľadajú v živote odpovede na veľa otázok, ale hlavne zostali spojení s prírodou. Milujú chlad a my tiež. Počasie nám prialo. Ideálny čas naučiť sa opäť niečo nové. Tentokrát otužovanie, ale trochu iným spôsobom. Cez dýchanie, hudbu, rytmus, meditáciu a poznávanie svojho vnútorného sveta. Čaute otužujúci. Sme v Krpáčove v Nízkych Tatrách, v nádhernom prostredí a ideme vám v tejto časti ukázať špeciálnu metódu otužovania, ktorá sa volá Wim Hof metóda. Poďte do toho s nami. Dnes je doba neustálych vyrušení, rozptýlení a doslova až kradnutí našej pozornosti. Sociálne siete, televízne kanály, reklamy, inzeráty, WhatsApp, Viber, Messenger, korporácie. Títo všetci sa snažia získať to najcennejšie, čo máme. Drahocenú pozornosť. Preto najlepšie, čo môžeme urobiť, je chrániť si ju a pravidelne. Postupne a výrazne zlepšovať schopnosť koncentrovať sa v kľúčových momentoch. Wim Hof metóda preukázateľne naučí sa výrazne lepšie sústrediť a koncentrovať, keďže sa s ňou naučíš odolávať nielen chladu, ale aj rušivým vplyvom. Všetko má však svoju postupnosť. Na zimu sa treba ráno dôkladne pripraviť. A to tak nám popíš, čo sme teraz ráno robili. Pripravovali sme sa rozcvičkou fyzickou, aj rozcvičiť aj kolby, aj uvoľniť svaly zároveň. No a potom sme si dali dýchacie cvičenie metódy Wima Hofa, ktoré pripraví nielen fyziológiu, ale aj psychiku. Praví sa pH, aktivuje sa produkcia hormónov, čiže ľudia sú potom takí prebudení, bdelí. To prepojenie mozgu a tela funguje kvalitnejšie. A prevádzali sme to na hudobných nástrojoch, pretože vieme, že ten rytmus, to keď sa to spustí, tak to dokáže tých ľudí dostať do zmeneného stavu vedomia, v ktorom sa vieme uvoľniť a nastaviť, že to proste dáme, alebo našou úlohou ako sprievodcov pri tejto turistike a otužovaní je dodať ľuďom odvahu natoľko, že tam idú bez obav, pretože tie obavy, tie strachy, že čo keď ochoriem a takto, nás veľmi oslabujú. Bolo nádherné sledovať, s akou ľahkosťou títo ľudia prijímajú chlad. Treba však povedať, že tento kurz bol druhý stupeň, takže už mali s ľadovou vodou dočinenia. Pred vstupom sme sa pekne rozcvičili, rozdýchali a nechali na seba vplývať silu studeného jazera. Endorfíny lietali všade navôkol. Aké to bolo dneska? Bolo to náročné. Prvú takú minútu som si hovoril každú sekundu, že musím vyskočiť von, ale manželka mi pomohla. Začali sme rovnako, len ja som teda troška viac dodržovala to, že som si tú sprchu dávala skoro každý deň. Bála som sa veľmi, priznám sa, mala som obrovský rešpekt, nejak som začala pochybovať, že či to zvládnem, ale nakoniec to bolo ako pre mňa úplne v pohode. Nerobili sme nič neprirodzené, veď ešte pred pár desaťročiami teplá sprcha nebola samozrejmosťou. Naši starí rodičia by vám vedeli rozprávať. Schopnosť príjmať chlad máme v sebe hlboko zakorenenú v DNA. Prekúrené byty a teplúčko nás však trochu rozmaznali. Doprajme si trochu nepohodlia. Telo si rýchlo spomenie a poďakuje vám. Ako ti to zmenilo život? Zmenilo mi to veľmi život, zmenilo mi to nielen tú otužilosť, ale akoby nastavenie alebo postoj k stresu alebo stresovým situáciám, záťažovým, tak oveľa ľahšie ich prijímam, akože viem sa ukludniť aj v takýchto situáciách horších. Musím říct, že oproti prvnímu, jako otužování, jsem byl v očekávání, jaký to bude a super.
Celosvetovo populárna a vedecky podložená metóda už desiatkam tisíc ľudí po celom svete priniesla výrazné potlačenie zdravotných ťažkostí a problémov. Napríklad alergie, nespavosť, obezita, celulitída, zimomrivosť, depresia, nedostatok energie a choroby spôsobené chronickými zápalmi. Keď sa k tomu pridá takáto partia, zážitok je nádherný. Táto metóda je pomenovaná po Holanďanovi, ktorý má 60 rokov, volá sa Wim Hof. On od 17 rokov sa venuje otužovaniu a pridal k tomu dýchacie cvičenia, pridal k tomu také vedomá práca s vnútorným svetom, voláme to nastavenie mysle alebo mindset. A táto trojkombinácia je niečo, čo je tá metóda. No a ideme na to rôznym spôsobom, cez napríklad prenášanie toho prijatia, toho sústredenia do ľadovej vody, taká terapia chladom ľuďom veľmi pomáha mentálne aj fyzicky. Robíme turistiku v šortkách, takto v zime, iný druh otužovania na vzduchu a učíme sa, že vlastne ako sa treba nastaviť na to, aby to človek zvládol. Ako je to prepojené, ten vnútorný svet, s vystavením sa chladnej vody alebo chladnému vzduchu? Úplne najviac. Vždy je to o tom, že ja si zvolím tie reakcie. Keď mám nejaké naučené reakcie, že v extrémnom chlade a chcem utiecť, alebo chcem kričať, alebo sa stiahnem a som v obrovskom krči, tak to súvisí s tým, ako reagujem vo všetkých extrémnych situáciách. Čiže keď si uvedomím, že fúha, teraz sa dostávam a pôjdem cielene potom, a že teraz naozaj pôjdem do studenej vody, tak v hlave si viem nastaviť veľa. Viem sa dokonca presvedčiť o tom, že to nebolí, nepáli, nechladí a dokážem tam vojsť a začať prijímať len tie také koreňové signály naozaj, že teraz už si za hranou toho, čo telo zvláda, nie toho, čo si hlava myslí. Áno, naše telo zvládne oveľa viac, ako tušíme. Nie ste zvedaví, čo všetko to môže byť? Títo ľudia stále objavujú a v každom veku. Paráda. No tak úsmev na tvári, ty si to doslova užívaš. Aké to bolo? Úžasné. Hej? Voda je super. Ako dlho sa tomu venuješ? Už to budú 2 roky. 2 roky? Prináša mi to väčšiu odhodlanosť, aj väčší pokoj vnútri a prekonávanie pocitov, ktoré sú nepríjemné, pochopenie, že ich môžeme zmeniť na príjemné. Kedy vošiel chlad do tvojho života? Kedy si ho objavil? Chlad do môjho života vošiel, keď ja som vždy rád chodil do jazier a do riek. A mal som troška ako keby také v sebe, že ako končilo leto, že stále som mal chuť chodiť v vode a už tam neboli ľudia. Stále som skúšal do nej vojsť. A už to bolo také, že som nevydržal dlho, ale keď som vyliezal von, tak to bol nádherný pocit. A toto už bolo, keď som mal 11-12 rokov. A potom neskôr ku mne prišli, že studené sprchy v 15, keď som cvičil. Tiež sa mi to páčilo, ale nikdy to nemala pravidelnosť a tak ďalej. A v roku 2015, v decembri, som si povedal, že idem do toho, že vzídeme do jazera originál a tam už sa to vo mne tak ukotvilo, také nejaké vlastnosti mi to začalo dávať to otužovanie, že odtedy som tam naplno. Poďme trošku k tej hudbe, lebo ľudia si to možno veľmi nespájajú s otužovaním, ale vy v tejto metóde to veľmi často využívate. No, tú hudbu využívame niekedy aj priamo pri tom jazere, že pri tej diere niekedy hudnujeme, ale prioritne pri dýchacích cvičeniach a plus teda ľuďom ukazujeme, ako na to hrať.
Aké účinky v sebe ukrýva bubnovanie? Je to jeden z najstarších spôsobov na harmonizáciu ľudského vnútra. Je výbornou formou relaxu, zábavy, prepája pravú a ľavú hemisféru a rozvíja schopnosť pre spoločenskú hru. Pre mňa to je niekde tak vnútri v koreni, ako keby, že to je také, že hudba, rytmus, to tu je odjak živa ešte z jaskyň. Príde mi to úplne prirodzené. Tak ako je mi prirodzené sa hýbať, tak mi je prirodzené hrať na bubny, to je taký základ, čo dokáže veľmi rýchlo sa kdokoľvek naučiť. Po dýchacích cvičeniach, joge či meditácii, bubnovaní a ponáraní sa do ľadovej vody prichádza na ďalší deň trochu netradičná turistika. Topánky, krátke nohavice, pár doplnkov a vyrážame. Ďalšia z foriem Wim Hofovej metódy je otužovanie chladným vzduchom. Sme v lese v okolí Krpačova v Nízkych Tatrách na prechádzke. A vyzlečení. Je to úžasné. Slnko nám to však ohromne spríjemnilo. Ešte predtým sme sa na prednáške dozvedeli, ako si tým prejsť technicky správne a hlavne bezpečne. Táto metóda doslova trénuje náš imunitný systém, aby vydržal viac. Preto chrípka a prechladnutia nás obídu oblúkom a nevyhodia z pracovného tempa. Sa z toho teším, je mi veľmi teplo. Mala som tričko, ktoré som si vyzliekla, takže teraz som iba v tejto športovej podprsenke a cítim sa úžasne. Je to veľmi príjemná turistika, nie je taká náročná, takže môžem meditovať, dýchať, pekne užívať si to. Myslím, že sa veľmi dobre zahrievame. Hlad prišiel do môjho života s prvými bosými nohami s prvou jeseňou. Priniesol mi veľmi zaujímavé nové poznatky toho, že musím si dávať pozor sám na seba. Musím vnímať tie signály, pretože prvé vnímanie moje bolo, že by som mohol prechladnúť, ale keďže už som bol pol roka bosý vo väčšine priestorov, kde som bol. A tým postupne som zistil, že telo je odolnejšie a odolnejšie, začal som sa aj menej obliekať. Zistujem, že chlad je naozaj len informácia, je to len niečo, čo sa okolo mňa deje a ja si môžem vybrať tú svoju reakciu na to. Každý chce byť lepší a posúvať svoje limity. Je to ľudská prirodzenosť. Dajme si jarný záväzok, že možno aj vďaka tejto metóde dosiahneme oveľa vyššiu úroveň vlastnej síly a odhodlania. Lenže ty sám určite cítiš, že je v tebe viac. Oveľa viac. Tá prapôvodná záťaž, ako je byť hladný čas, vystaviť sa chladu, cítiť taký ten strach, keď je človek napríklad v lese sám večer, že nás to posilňuje. A tam si myslím, že začína taký život, že som šťastný a naplnený a viem príjmať to, čo život prináša, aj keď niekedy to je ťažké, lebo vlastne často život je nekomfortný. Ale práve naučiť sa chodiť von z komfortnej zóny, ako napríklad otužovanie, prináša komfort. Čiže toto je podľa mňa komfortnejší život, naučiť sa žiť v nekomforte. Keď je toto nekomfort, tak to chcem zažívať každý deň. Bolo nám s vami nádherne. Veľa sme sa naučili a hlavne konečne sme sa zhlboka nadýchli. Nádych a výdych. Ďakujeme.